V prípade, ak referendum úspešné bude a možno smer SD bude v budúcnosti niekedy súčasťou nejakej vlády, neobávate sa, že sa môže takéto niečo otočiť proti vám alebo tomu politickému spektru, ktoré vtedy bude pri vláde? Prvá, určite sa to neobávame ja to práve, že pokladám sa správne. Mňa práve šokuje prístup uh, niekdajších opozičných... Uh, strán, ktoré išli do volie v roku 2020 práve s tým programom, že chcú zefektívniť alebo sfunkčniť tento inštitút referenda štýlom, že znížia kvórum, že znížia počet potrebných podpisov, ktoré potrebné vyzbierať na vyvolanie takéhoto referenda. Pani prezidentka sama využila referendum na odvolanie nejakého starostu v obci. Chválila sa, v tý... Chválila sa tým vo svojej volebnej kampani, keď kandidovala na pani prezidentku a teraz od toho dáva ruky preč. To znamená, že vôbec. Ja by som očakával, že aj strany, ako sú progresívne Slovensko, alebo tak, teda strany, ktoré strašia presne tým všetkých Slovákov, že sa tu vráti ten zlý Fico, tak práve oni by mali tlačiť na to, aby tento inštitút bol zefektívnený, pretože ak sa to teraz nepríjme, tak áno, ak náhodou vyhráme voľby, no tak Robert Fico je tu určite na 4 roky a neexistuje inštitút, ako sa ho zbaviť skôr. Mm -hmm. než v ďalších voľbách. Mm -hmm. Ja sa toho neobávam, ja by som to chcel. Ten ústavný súd nepovedal, že takéto referendum by nemalo byť a že my mm -hmm. ideme teda proti voli ústavného súdu. Práve naopak, ústavný súd sa rozhodol, že tá možnosť odvolať vládu alebo vyvolať predčasné voľby, či už referendum, alebo teda 90-ko v parlamente, nie je napísaná v ústave, v jednom, v jednom, bode, v jednom článku, im to tam taxatívne chýba vymenované, pretože je tam 5 spôsobov, ako môže dojsť k predčasným voľbám a tieto dva tam nie sú, tak oni sa toho chytili, aby ste rozumeli. Oni sa toho chytili, že tu nám to chýba, ale samotný ústavný súd pal, že nám to tam chýba, to tam má byť. Tu moc majú mať občania a samozrejme majú mať aj poslanci, pretože inak by ste nevedeli vlastne riešiť akúkoľvek ústavnú politickú krízu de facto v takú, v ktorej sme. To znamená, Žiada to ústavný súd, žiada to pani prezidentka, pozitívne sa o tom vyjadruje aj Boris Kolár, hovorím, pri rozhodnutí ústavného súdu prvom aj Igor Matovič hovoril, že to pokladá za nešťastné, že ľudia by mali mať takúto moc, no len po roku a pol od toho rozhodnutia sa nič v parlamente neudialo, takže ak tú moc ľudia majú mať, čo si všetci myslíme, tak si ju musia zobrať oni v tomto referende a my robíme všetko preto, aby sa to podarilo. Keď naozaj si môžeme povedať ten prípad, že to referendum nebude úspešné, čo bude potom robiť v tomto prípade? Možno vaša strana, ako budete postupovať, lebo všade, teda kde ja čítam a pracujem v médiách, tak sú tie jasné vaše posolstva, že je to jediný spôsob, ako ukončiť toto trápenie. Čo bude potom, ak to referendum nebude úspešné? Viete čo, my sme v tomto absolútni realisti. Ak to referendum nebude úspešné, bereme to na vedomie, bereme to ako súhlas slovenskej väčšiny s tým, že, že akceptujú to, čo tu je a nevidia potrebu zmeniť to, čo tu je až do riadnych parlamentných volieb, že akceptujú to, že sú politici nedotknutelní. Pretože súčasťou toho rozhodnutia ústavného súdu pri tom prvom referende po viac ako 20-ročnej tradícii konania takýchto referend bolo vlastne, že od momentu volieb ľudia nemajú čo rozprávať do práce politikov. Tí politici si tu 4 roky majú de facto možnosť robiť, čo len chcú a ľudia sa k tomu jednoducho nemajú čo vyjadriť. Čo mne osobne ako občanovi príde neakceptovateľné. Viete, ak by sme si zvolili, ja neviem, v nejakej firme nejakého šéfa, ktorý by tú firmu začal viesť k bankrotu, aby mm. povedal, že no nie, ale ja som tu na 4 roky, tak mne to príde proste neakceptovateľné. A preto sme spravili to, čo sme spravili, žiadali to od nás ľudia a Slováci rozhodnú, že oni akceptujú to, že politici, ktorí tu majú byť pre nich, sú tu v skutočnosti pre seba a 4 roky sú nedotknutelní. Zoberiem to na vedomie, ale ja určite do referenda idem.